Raz do roka prídem do úradu a po pánoch ani smradu. Kde sú vám tiažovať? Počka. Poď tam tie prihlasovacie lístky u pani Zamecka a Čiača. Dobrý deň. Jaj, dobrý deň, dobrý deň. Tak čo ste nám doniesli, tetka? Jaj, čože ja mám, ja dobrý deň. Ale vrav hlasnejšie hluchá som ako peň. Reku, čo ste nám priniesli, tetka? Ale čože ja mám hlas ako živetka? Tuto, doniesla som ti mapu, ty zmok. Prišla som s tým najnovším plánom, lebo viem, akým si ty pánom. Jedná sa mi o tento rodičovský pozemok. Ale jedná sa vám o túto parcelu? Ale tiež, že to nebude pre moju Marcelu. Ale ja sa vás chcem len spýtať, či sa vám jedná o to pole. Ale tiež je to pole, veď tu nikdy aj neboli to pole. Tuto na medzi bola jedna lieska. A ja musím počítať aj na zadne kolieska. Na trhovo hospodárstvo si treba zvykať. Už by som chcela podnikať. Čom, že by ste už by chceli podnikať? Taká stará stvora. Aká som ti ja hlúpa, Dora. Starý povedal, že všetko dokáže. Tak ideme robiť tie sklerotistické masáže. Už sa mi ohlásil aj ten menežer z Bratislavy, že ma naučí mašírovať od pety až po hlavy. Tetka, to budete robiť potom spoločne so svákom? Hej, ja zvonkom vnuka s tým vtákom. Zarmoti od smiechu na prieduška píska. Bola som ja takedy pod kolanou miska. Nebo taká žena, čo si rada vypije, má aj vo prechode slušné proporcie. Nelichová skala. Nedožeri. Dlhšie hrdlo. Kozárovce. Žabokreky. Vejprty. Čierna na tiso. Stará ľubovňa. Už keď máte takéto proporcie, tetka Strelová matere, príďte si o mesiac pre všetké papiere. Jaj. Nie som taká planá žena, nie. Ale ti bude beda, ak nebudem do týždňa odbavená. Nechcem ti robiť takú nepríjemnosť, inak sa obratím na našu verejnosť. Ak ti môžem radiť, pomáhaj lazníkom. Možno budeš mojím prvým zákazníkom. Tak všetka, dovidenia. Dovidenia. Ahojte. Dneska roboty tu, knižky, testy s plánmi.
Človek si nemá ani kávu pofajčiť. Dobré múka, pán starosta. Ale vítajte, pravda. Tak s čím ste prišli? Postavte sa, ak sa páči. Páčku, vravte. No, prišiel som s tým dotazníkom o tej asanácii vojnových zločincov. Ale hádam asociácii, Vláčko. Aha. Čoho? Hej, asociácii tých poškodencov. No, to som chcel počuť. Či by ste mi ho reku veľa nevyplnili? To si neviete sám. Joj, syn môj, aj by vedel, ale sa mi ruky trású. Už som všetko doprečiarchoval, no ešte aj to, že čo sa nehodí, škrtnite. No, to sa vám tie ruky od vojny tak trasú, ale... No ale čože by od vojny? 20 rokov som robil sprievodcu v autobuse, tak som drobne vydával. Aj, no tak ukážte. Len mi to riadne. Takže údaje poškodenca. Tak, meno. Ďuro. Kýpec. Stvrden či zmeky? No, už si to za mladí bolo aj stvrný, ale... Teraz už nie zmeky. Narodený. Ako? Narodený, veď hádam som neopotený. Ale tu sa pýtajú, že kedy a kde? Aha, no doma, koncom februára, ráno okolo 5. Mačko, to musíte trošku spresniť. Aha, Rozumiem. no veď toto stále s mojím otcom hádame, lebo v tom zmatku zabudli hodiny natiahnuť. No, tak sa bežali do susedov opýtať, no a tým furt hodiny meškali. Veď tak dobre, ale predsa v ktorom roku ste sa aspoň narodili, vy povedzte. Ahoj, no 10 rokov predtým, ako sa začal v Hriňovej kostol stavať. Základný kameň 39, áno, dobre. Ste ženatí? To som s jedným deckom. Žena je domáca. Ako? Domáca, hľadám nekúpená. Takže domáca. A teraz mi povedzte, že akú ste mali hodnosť? Major. Major? No, major mi prešiel zadným kolesom cez... Tak som ostal neobyčajný vojak. Takže vojak. A kde ste slúžili, mi povedzte? No už, prišiel som bol trepásom. Ale ja myslím, Sváčko, že u akého oddielu, alebo pluku. Joj, u generála Slobodu, od ruku som sa s ním bil. Slobodu? To ste mali ohromné šťastie, že to prežili. Ale už čo by šťastia? Takže Sloboda. Slabší bol. Na máme. A to bola moja dupla, čo mi starý otec na jarmoku kúpili vrataný. No, on ju chce zobrať. Tak o tú duplu dve sa pobili. Sváčko, povedzte mi, aké máte vyznamenania z bojov aspoň? No, 3 mám. Toto prvo som zostal ako prieskumák. Prieskumák. Áno. Raz ma veliteľ zavolal a vraví mi: Ďuro, ty tu najsmelší, ostrieľaný v boji, aj trafený. Áno. Pôjdeš do dediny a zistíš od Nemcov, čo na nás tí psi chystajú. Áno, takže reči. Áno. Už nám tu len rúrie kule hrdzavej. A pán starosta dal mi aj koňa, väčšího ako ste vy. Sváčko, hádam vyššího, nie? No, veď už koň ako koň. A už mi do reči neskáč. No tak pokračujte, no. No. Prišiel šonti do dediny A
konia, hej? Nikde sa nesvietilo, len v jednom boku bola tma. Pozerám lepšie, čo nevidím. Nemčisko zvolenvo na posteli chrápam, len tak tu nebo. Plašbou som vybivol vod, skôr iba tak zarinčalo. Potichu som vošiel dnu. Papuľu, rukou som mu zakryl papuľu a teraz je kúravak tiež životný. Čo? Predstav si, nepovedal ani ne. Darmo som mu aj ruku z papuľy odtiahol. Nevedel po slovensky ani zaťať. Tak nevedel. Nevedel. Lebo dačo vravel ako ja vol. A to si reku pekný vol, keď po slovensky nevedel. Tak to hej. Zdrápil som ho za prsia kopou do rytia. Ťahaj do čertovej matere. Uniformu som zobral pod pazuchu a vrátil som sa do tábora. Áno, do tábora. Áno. No, a podal som hlásenia. Hádam takto. Pán kapitán, z nasadením vlastného života som oslobodil dedinu od Nemcov. A dôkaz toho je tu uniforma z posledného Nemca. Útoku sa obávať nemusíme. No, veliteľ ma pochválil. Pripomni metal. Tento, áno. Hej, a dal mi 3 dní opúšťak. Vrátim sa ti z opušťáku. Všetko pobytu, toto kýbe ťa. Len čo petu vyťahne z voľaka, kde hneď sa zlo narobí. Predstav si. No a tento druhý, ten máte za čo? Jaha, to bolo pri vrútkach. Takže prieskumák, vrútky, teda. Ťažké boje tam prebiehali. Áno. Krv sa liala, zem horela. A ja ti takto rozmýšľam, Ďuro môj, smrť čaká na každom kroku, urob taký hrdinský čin. Munícia sa namíňala, mal som iba jeden ručný granát a pozerám tam. Tam. Tak som sa ti hodil po nej. No? No a aj vás prešiel ten tank potom s pásom, alebo? No ale čo by, no? Pokazený bol. Tú väžu aj ten druhý pás tak stál. Svačka, granát, čo? Ten vám nevybuchol, alebo? No nemohol, keď som nevedel, ako sa odísť. No a keď ma rado pod tým tankom našli, tak mi pripli metal, že som vlastným telom zastavil tank a ešte aj muníciu ušanoval. Ušanoval. To ste, Svačko, vy ste vlastne opravdivý hrdina. A vzor pre našu armádu. No a vidím, že sa vám ešte hompária, ten tretí to máte prieskúmať, hej, vrútky. No. Toto máte... Hej, toto bolo v 44., keď som sa k partizánom dal. 44. Išli sme si cez poľanu, blízko bolo. Reku, pozriem, čo tá moja stará robí. Či je živá, ako sa má. Tak som odbehol, ani som sa ti dobre nezohrial, ani nenajedol. Iba keď tu sused dobehne a kreve ako zmyslov zbavený, vraj, Nemci idú. A teraz reku, kde? Na podláž bolo neskoro, Áno. tak som do pivnici vbehol. Pivnici, áno. No? Pivnici, áno. A zahrabal som sa do drobných krumpľov. Iba keď tu Nemci za mnou aj s vreciami. Joj. Čo som ja vtedy vystal? Dýchať sa mi nedalo. Krumple sa mi to asi dierkou pchať. Aj kýchnu som sa bál. Ešte dobre, že chytro odišli. Celý roztrasený pozerá vonka cez sypák a ešte aj po dvore sklepky chytali. No ale keď ste boli ako prieskumákom, tak ste predsa museli aj počuť, že o čom sa rozprávajú, nie? No veď tak som nebol hluký. Tie sliepky škubali aj bez vrenej vody a kričali Хорошие kurky! Sváčko! Potom nemohli byť Nemci, ale Rusi. To si ti povedal? A mňa za to vyznamenali, že som toto vojensko tajomstvo nevyzradil.
A Mačka, žiadli ste aj nejaké odškodné? No, veru, hej? No a ako a v akej sume, za čo vlastne? No, prišiel som o nové hodiny a na dnešnú dobu by mohli stáť, hádam, aj 1200. Takže hodiny 1200, áno. No a ako sa to, čo sa stalo vlastne s tým? No, ako ti to povedať? Popis prípadu. Mali sme zrýchlený presun z Brezna na Červenú skalu. A po hodine pochodu ti ma začalo omínať na predný venty. No, tak som ti vbehol pod jeden mozreku, vykonám si tú povinnosť. Áno, a vtedy hádam, ste si chceli stopovať na tých hodinách, že koľko vás to bude trvať, čas. Ale A čo, vtedy nie, ste to stratili, nie? Ale nie. Keď som si už gombičky zapínal, tak ti iba počujem tik-tak, tik-tak, a to čo? Tik-tak. A sa ti lepšie pozriem po ten most a tam ti také celkom dobré hodiny boli uviazané. Reku zoberiem domov, po vojne sa zídu. Pravda. No a ako vyzerali, popíšte nám, že čo to vlastne? Áno, už také obyčajne, bez pondusov, len také voľaké šúrky boli na nich. Ako? Hľadám na baterku. Áno, baterku. No. Hodiny. Dal som ich do a potom som hodil na voz, koneleku viacej uvezú ako ja. Pravda, že? No a dobehol som svoju čatu a tak po pol hodine pochodu sa ti ozval obrovský výbuch v tom voze. Dobehneme ti tam, kone pobitie, z voza iba koleso a potom s hodinami fuč. Ale to mi sa ten kočiš zobrať, lebo to dneska je nezvesť. Prečo? Kočiš. No tak len tých 1200, keby sa dalo. Hodiny 1200, áno. Fúšlo, ešte som váš presne toho veľa prežili. Jo, veru veľa. No a čo vravíte tak na tú dnešnú dobu? Jo, dnešná doba, syn môj. Ešte dobre, že sme sa od tých Čechov otrhli. Lebo o Slovači málo kto vedel. Hej. A keby si ty vedel, keď to bolo slovenských prezidentov po svete. Čože? No, Ale ktože by už na Slovákov mal byť vo svete preto? no veď ja ani na prstom neporátam. No. No, vo Francii ten dal gól. Jaj. V Nemecku Helmut Kohl. V Rusku Mišo Hrbáčov. V Anglicku Margita Telčiarová. V Bulharsku Tóno Žilkov. To mi je sused Teodor. No veď to chcete povedať. No. No a teraz by nám bol dobrý ten rumunský prezident. Ten by nám už bol na čo? No už na čo, no, lebo sme dali čau Česku. Ale aj teraz je po tom svete, aj v Ameriky sa Slováci prezidenti. Ale sa v sveste mi už spomenuli, a mi nehovorte, že v Amerike sa prezidenti No Slováci. má, odišiel ten Bush a prišiel ten, čo Bill Clinton. A potom, že sa vraj Slováci sprostí. To sa oni iba tak robia. Veď vidím aj na vás, pán starosta. Ešte vidieť, aká hlava sprostá. Že ste mi ten dotazník dobre vyplnili. Eha. A to si mi čo? To si mi čo? Čo sa vám nepáči? Vraj búro. Aký búro? 3-5. Hej, pán starosta, vy ste len ozaj hlava sprostá. Čo sa to o mňa myslíte? Čo by som si myslel? Ak si ty myslíš, syn môj, že si to, čo som ja, tak si len obyčajný somár. Čo teda to? Na čo trepete všetky za sebou tu na tom chate? Ja! Čo máte tu? Po úrade s tým beháte. Skoro som ti zabudol povedať, bol som pri tej asamácii, tamto sídlisko búrali dolu a našiel som ti
si také hodiny ako v tom 40. Ten snoja, počkaj, natiahnem.